Považujeme za absolútne politický proces, politickú objednávku až politický revanš, pretože mandát poslanca Národnej rady je chránený určitou ústavnou poistkou, aby tá vládna väčšina nemohla zneužívať svoju moc tým, že zavrie ústa opozičnému poslancovi, v tomto prípade lídrovi opozície, tým, že ho v zásade vydá na väzobné stíhanie a tak sa zbaví svojho najväčšieho oponenta a najväčšieho kritika na dobu až 4 rokov, pretože keď si zoberieme minulý rok, sme novelizovali trestný poriadok, kde sa skracovala väzba na 5 mesiacov, avšak teda práve na zosnovanie zločineckej skupiny sa táto zmena trestného poriadku sa toho netýkala. No a veľmi teda zaujímavo, práve z tohto skutku je obvinený Robert Fico a práve podľa nášho názoru preto, aby ho mohli držať až do volieb vo väzbe, bez toho, aby teda o tom rozhodol súd o samotnej vine alebo treste. Pán poslanec Fico je obvinený z toho, že zosnoval zločineckú skupinu a na zosnovanie zločineckej skupiny treba nejaké kvalitatívne parametre. Musí dopredu vedieť a tým ju zosnoval, že menoval svojich ministrov a ďalších štátnych úradníkov menovali títo ministri. Ale na to, aby bola kvalifikácia na zosnovanie zločineckej skupiny, je potrebné, aby vopred pri nejakom kreovaní nejakej štrukturovanej skupiny sa išlo s týmto cieľom túto skupinu budovať, čo teda v tomto prípade absolútne nie je naplnené. A druhá vec je, keď si zoberiete ten návrh na vydanie súhlasu Národnej rady, tak keď si ho naozaj prečítate, je to v tlači 1010 na stránke Národnej rady, tak je to až smiešné, čo tam je napísané, pretože jediný dôvod na vzatie poslanca Roberta Fica na väzobné stíhanie je ten, že bude ovplyvňovať svedkov prostredníctvom mediálnych vyjadrení, prostredníctvom tlačových konferencií. To je jediný dôvod na vzatie do kolúznej väzby. Kolúzna väzba je väzba, ktorá sa má, alebo je za účelom toho, aby neovplyvňoval svedkov a nemaril vyšetrovanie. No, ja si neviem predstaviť, ako niekto môže ovplyvňovať svedkov prostredníctvom tlačových konferencií, veď tlačové konferencie robí už roky. Tieto skutky sa mali stať pred 5 rokmi, čiže tu žiaden dôvod na kolúzne konanie nie je. Sú to úplne smiešné dôvody. A keď si pozrieme rozhodnutia či už špecializovaného trestného súdu, najvyššieho súdu alebo ústavného súdu, tak aj dôvody na kolúznu väzbu sú presne zadefinované. Nemôžu byť všeobecné alebo abstraktné. Musia tam byť konkrétne konania, akých sa mal dopustiť, alebo aká je obava, že sa dopustí na to, aby sa mohla byť dôvodná obava z toho, že sa bude kolúzne správať. A takéto dôvody v tej žiadosti na vydanie súhlasu absolútne nie sú. A keď si zoberieme rozhodnutia Európskeho súdu pre ľudské práva, tak Európsky súd pre ľudské práva práve v rozsudku vo veci Lučenko versus Ukrajina z roku 2012 povedal, že politik, ak je takto obvinený a vzatý do väzby, tak nemôže byť jediný dôvod to, že môže sa obhajovať verejnými vystúpeniami, pretože je to jeho činnosť ako politika. Čiže samotný Európsky súd pre ľudské práva hovorí, že takéto dôvody nie sú postačujúce na to, aby niekto mohol byť vzatý do väzby. A to sú základné dôvody, prečo my nemáme absolútne pochybnosť o tom, že nie je dôvod na to, aby sme vydávali poslanca Národnej rady do väzobného stíhania. Ešte o to viac, že ide o poslanca Národnej rady a to nie je o to, že je to nadčlovek. To ide o to, že tu je ochrana poslaneckého mandátu preto, aby mohol vykonávať svoju činnosť ako zástupca občanov. Keď si zoberiete napríklad spolupracujúcich obvinených, tzv. Kajúcnikov, tak je veľmi zaujímavé, že všetci tí, ktorí sú kajúcnici, sú dnes na slobode, chodia do relácií, robia mediálne výstupy, môžu ovplyvňovať takisto svedkov, vyšetrovateľov, sudcov a tí nie sú... Rozumiem. Tí sa akože nesprávajú kolúzne a nie je dôvod na ich väzobné stíhanie, ale politik, ktorý prezentuje svoju prácu, však je to jeho práca, aby vystupoval na tlačových konferenciách, tak toto sa má považovať za kolúzne správanie. Čiže toto považujeme absolútne za neakceptovateľné. Ako máme mať dôveru v takúto spravodlivosť, keď sme počuli v správe SIS, že akým spôsobom sa manipuluje s výpovediami svedkov, najmä týchto spolupracujúcich obvinených. Nakoniec sme sa to dočítali aj v uznesení generálnej prokuratúry, že akým spôsobom vyšetrovatelia Národnej kriminálnej agentúry sa medzi sebou dohovárajú, akým spôsobom chcú manipulovať výpovede a že zadaná úloha od ministra vnútra znela jasne spraviť smer zločineckou skupinou a nájsť čokoľvek na Roberta Fica, Roberta Kaliňáka tak, aby sme ich mohli zobrať do väzby. To sa v tých legálnych odposluchoch, ktoré boli nariadené súdom, v uznesení generálnej prokuratúry dočítame, čiže ako tomu máme veriť. A keď si pozrieme dnešné mediálne správy, ktoré vyšli, ktoré sme sa dnes dočítali, že príslušníci Národnej kriminálnej agentúry prišli na okresný súd Bratislava 3 a v rozpore so zákonom si vyžadovali spis
A s utajovanou, a hlavne s utajovanou prílohou, ktorá spis voči obvineným pánovi Makovi a pánovi Beňovi a v rozpore so zákonom požadovali tento spis, tak nám to celé zapadá ako pucle, že sa tu deje niečo naozaj nekalé.